Ako na brúšku pomôžeme, čiže znova. Široký uchop, dieťa stále pozerá pri všetkom do zeme. Stále, babi, do zeme, pri akejkoľvek manipulácii. Dáme ich na brúško, necháme ich chvíľku na brúšku. Dobre? Tak. Super. A na tom bruchu, babi, ja si lakťami zastabilizujem polohu, čiže aj ty z tej žabky si zatlačí takto tie kolienka, ale takto lakťami. Tak. A teraz ich ako keby, babi, trošku dvihneme hore, aby som chcela cieľom, že takto už 6. mesiac by sa mala opierať do druhého spriamenia. Čiže chcem, aby začali makať, vystierať sa na ručky. Ja musím dať tie ruky, babi, nižšie. Tu, brucho. Babi, a ideme. Jedna ruka úplne dole na brucho a druhou rukou dám, babi, takto tlak na zadok. Tlak na zadok. Tak, a teraz chceme, babi, dievčatá, čiže toto je dopomoc na bruchu. Čiže, babi, jedna ruka pod brúškom a druhá ruka tlak na zadok a chceme, aby sa opreli o tie ručenky. Pozri, teraz je ako pekný. Hej. A dotočíme, babi, teraz na chrbátik. Tak, čiže dotáčam, babi, necháme na brúšku. Podsuniem tu jednu ručku pod ramienko, kolienko pokrčím a dotočím. Krásne si to zvládla. A zaťapkáme si, pochválime. Áno. A ukazujeme, dievčatá, ideme ruky. Že ruky, ručičky. Šikovné sú prstičky, šikovné sú dlane. A teraz zatlieskame na ne. Ideme, babi, znova len dvihneme a položíme a pretočíme. Čiže dvihneme. Dobre, oni pri tomto makajú, babi. Skúste byť dôsledné v tomto, že dvíham, dotáčam, krásne sa zabalím, mám čas doma, neponáhlam sa. Držím širokým uchopom a znova položím cez brúško, kolienka, podržím to, čo sme si ukazovali, polohu na bruchu, zastabilizujem, pomôžem, ručičky dopredu, kľudne takto, že raz, dva, tri, položím na brúško a pretáčam na chrbát, znova podsuniem lákeť, vyťahujem ruku, babi, a cez koleno. A toto už máme cvik. A znova zatlieskame nôžkami. Krásne! Krásne sme to zvládli. Áno. Krásne. Tak, chcem si posunúť. Ideme na chvíľu s overballom, babi, znova. Pôjdeme na chrbáte, dobre? Znova leží v osi. Veronik, skúsi hneď pokrčiť kolienka, keď sa... Super. Chytíme, tam je mamina. Teraz teta cvičí s tebou. Tak, a ručky. Dobre, babi, dvihneme kolienka, držia si rukami. A ideme teraz znova, otvoríme dlaň a toto chceme, babi, aby dvíhali na chrbte ruky. S tým overballikom. Znova, pozri, ruka. Zabudáš na tú ruku. Tu, áno, ahoj, guli, guli. Toto je lopta, toto je loptička. A dvíhaj, motivujem, ahoj, kukuk. Kukuk, kde je? Cieľom je, dievčatá, aby dvíhali ruky. Tak, a nôžkami, babi, kľudne tie kolená, teraz si chyťte a takto zatlačte do tej loptičky. Keď už vieme, že rukami držia, super, no ahoj, to je tvoja lopta. A znova to isté, pozri sa, ja si prstami prichytím lakte a znova sa gúlam. Tu som, ahoj, ahoj. A učíme ich, dievčatá, ako sa oni pretočia z chrbta na to brúško. Že stále som jak chrobáčik a tie kolienka bude mať stále hore, aj keby čo sa stalo, aby zapojili brúško, aby nešli cez záklon a cez chrbtové svaly. Tu je. Zostávame na boku, babi. Ležkajú na boku, ideme do hier na boku. Zobereme si vrchnú rúčku a takto ideme ťapkať vrchnou rúčkou. Výborne, ťap, ťap, ťapi, ťap, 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 ťapi, ťap.
ťapi, ťap. Ťap, ťap, ťapi, ťap. Výborne, stačí, babi, párkrát a znova dotočíme na chrbátik. A druhá strana, ideme, ťap, vrchná ručka, ťapka, ťap, ťap, ťapi, ťap. Čo to tu je lopta? Tu je lopta, tu je lopta, tu je lopta a naspäť, krásne.